U nás vo Humenim, jak som slúžil takedy, som mal už takedy vykladal toto. Vo Humenim ja som slúžil, som robil psovod a som mal normálne perfektného psa, som mal Adolfa, hej. Jo, a u nás vo Humenim na oddeleniu, u nás na oddeleniu sme mali, že tri ženy, nie, že jednu, tri, chápe, no ale tri, nejak tu, ledva jedna, tri. A Miky postupne každú jednu dal dolu normálne, som ich zrobil všetké jednu po druhej parádne. Normálne som ich zrobil. A odtedy už mi len pak parádne akože papali z ruky, normálne papaničku, akože normálne mi žreli z ruky a už som takový, Mikinko toto, Mikinko toto, skakali po mne. Že čo tri, čo tri? Tri baby dal dolu. Hej, tri! No tak to museli byť určite nejaké hnusné, vychodierské špaty, škraty, hnusné. Áno! To mi stačilo, že slucháci tu som mi ukázal tak palec, hej, ako u nás sú všetké palce, hej. Som ukázal palec a oni už tako ako skakali už do toho. Ja chcem, chlopi, ja jak zlochcem, ja zrobím každú, ja dostanem každú. A znáce, prečo? Lebo si debil, lebo je debil. Reštická, reštická otázka, chápeš. Že čo? Pretože zo zmine ide normálne ten smrud. Ten povestný smrud. No tak to teda, hej. To je smrud, ktorý cíti len ženy, chápece. To je pach chlopa. Normálne taký ten živočíšný taký ten pach chlopa. Toto ženy to normálne, oni to cítia a oni na to reagujú, oni už tako už na to skáču potom. A to je taký ten východňarský originál, poradný chlopský taký ten smrud, hej. Taký, to nie je to, to je moderné, toto je voňavky a toto je antirespirátory a toto. Však to je taký dzivý samec, hej, toto. To, však ja som vyhral, chlopi, ja som, čujte, vyhral súťaž miliónový kanec. A toto funguje len na policajtky? Občas i na predávačky, i na šatňárky. Že na šatňárky! Aj tak sa stavím, že našu majerku nedostaneš, aj keby si mal kýbel toho svojho hnusného smradu! Ja, že nedostanem! No, tak to určite naša majorkyňa by určite išla s nejakým nadporučíkom, keď tak, tak s kapitánom, ale s nadporučíkom. No. Lebo u nás, dole na Detve, no tak tam chlapi, keď smrdia, keď voňajú za nejakú klobásu, alebo po pálenke, keď si rohožrošovku takto preliejú gágorom, tak sa ženy za nimi ako mreny vrhajú, ako mreny. Stavme še o 100 eur. Čo sa ty chceš, Hric, staviť? Ale že čo? Ja ešte, stavme še, že ja, nadporučík Miky Hric, originál, psovod, do troch dňoch zrobím, normálne dám dolu, našu major Demovič. Ou. Ešte takto, Mio, môžem? Čo ako, či môžeš? No, či môžem dostať do postele tvoju bývalú ženu. Radšej ešte pýtam, hej, tak ako teraz na začiatku, že by potom nevznikli také neočakávané problémy, alebo co? No takto, neviem ti to takto z hlavy povedať, ale podľa mňa môžeš, chlapci. Aspoň nebude taká nervózna. A ja sa stavím, pretože ty prehráš, pretože ty nemáš žiaden puch samca, ale ty smrdíš ako jedny hnusné zašťaté trenky. Presne tak, ako jedny hnusné zašťaté trenky. A ja mám 100 eur. A to bude fungovať tak, že ty mi povieš, že všetko už prebehlo a ja ti dám 100 eur. Napríklad, no. Aha, dôkaz? Presne, dôkaz. To treba nejaký dôkaz. Ja neviem, nejaké nohavičky. Ale, nie? Maroško, prosím ťa pekne, však nohavičky kúpiš v barziakom obchode, to není žiadny dôkaz. Keď už si tak mokančisko, ako to tu rozprávaš, tak a za 3 dni dostaneš našu riušku k sebe do postielky, tak pre teba nebude žiadny problém to nahrať na mobil. No na tú kameru, či čo tam je. Áno. To by bol dobrý dôkaz. Áno, to by bol dobrý dôkaz. A prehráš, a ja mám 100 eur. Dobre, berem. Kto še stavia? Ja. A ja. Ja tiež. A mám 100 eur. A ty co, Miňo, nič? No ale, čo si sa ti s konom zrazil? Tak ja sa budem stavovať, že nejaký policajt z Humenného mi vypráši bývalú ženu, však to by bol konflikt, jak sa hovorí, jo ne, záujmov.